Alkohol v armáde. V špecifickom prostredí. To je tiež často diskutovaný problém. Každý z týchto, no i ostatných členov hliadok by vedel porozprávať množstvo príbehov, v ktorých hlavnú zápornú postavu zohral alkohol. Som major veliteľ staničnej hliadky na Prapočidiači. Predvádzam zadržaného vojaka Čekovna. Pomôžte vidieť vojakovi. Prosím vás, koľko pív ste vypil? Asi 2 piva. Klinický stav tohto vojaka neodpovedá samozrejme týmto údajom. Musel vypiť aspoň 6 pív a plus tvrdé destiláty. Pokoľký raz už bolo vyslovené tvoje meno. Mená tvojich rodičov, priateľov. Myslíš, že oni za to všetko môžu? Za svoje činy predsa zodpovedá každý sám. Pod vplyvom alkoholu každý vojak, alebo väčšina vojakov, tak aby sme to presne povedali, skutočne preceňuje svoje schopnosti. Ale jedna taká vážna vlastnosť, ktorá je typická pre vojaka našej socialistickej armády, disciplinovanosť. Disciplinovanosť ako vnútorná vlastnosť, ako významná morálno-bojová a morálno-politická vlastnosť vojaka. Práve pod vplyvom alkoholu sa táto vlastnosť narušuje. Dochádza k podceňovaniu nebezpečenstva, dochádza k podceňovaniu predvídavosti, dochádza k podceňovaniu obozretnosti vojaka. A samozrejme, pod takýmto vplyvom sa veľmi ľahko narušujú určité normy, vonkajšie normy, ktoré sú stanovené vojenskými poriadkami a predpismi. A čo na to lekár? Hovorí major doktor Rudolf Stába. V súčasnosti je rastúci trend spotreby alkoholických nápojov a iných drogových závislostí neuspokojivý. V braneckej populácii dochádza k zvýšenej konzumácii alkoholických nápojov a nielen piva, ale dokonca aj tvrdých destilátov. Neobyčajné je aj to, a nezanedbateľné, že dochádza k tlaku pijackých partií na ostatných nečlenov, aj vlastných členov, predovšetkým na tzv. Rizikovú skupinu. U mladistvých dochádza k rýchlemu návyku na alkohol, napríklad po niekoľkomesačnom pití alkoholu, zatiaľ čo u dospelých a u starších osôb to trvá niekoľko rokov až 10 ročí. Hnutie za dobrovoľnú abstinenciu je jedným z riešení.